Dnešné video si zahrajeme Fortnite turnaj o skin, takže ideme rovno na to. Ľudia, mohli ste si všimnúť, že som v Battle Busse a nemám body? Ľudia, akože ja neviem, kde sú tie body, ale mal som ich 77. Ľudia, a ešte by som vás poprosil, daj like a odber na toto video, lebo mi to veľmi pomôže a veľmi podporí. To je tak, ako keby si mi dal donate proste, ale to je len zdarma. A prečo ja mám glider? No tak nič, no tak proste tak, kde si tu landnem a zoberiem proste veci. Nie, mne už takto zobral veci, reálne. Takže ja musím ísť na tú benzínku a dúfať, že tam nikto nebude. Normálne to je najhorší turnaj na svete. Ľudia, nie je to len obyčajný turnaj, je to turnaj o skin. Ale dosť ma aj nadžubalo, že Epic Games proste len obmedzil hej, že proste len môžeš hrať len 10 hej. A keď už dohraješ tých 10 hej, no tak už proste končíš. Gary! Nie! Nie! Ľudia, teraz sa dohodneme. Budeme sa tváriť, že tá prvá hra sa nezorganizovala. Lebo keď proste pozriem na ten záznam, no tak mi je proste nuggets. A už aj upravili bug, proste už vidno body. Nice. Ľudia, skúsim padnúť úplne dozadu, dúfam, že tam nikto nepadne, lebo keď tam takto padne, ja už proste neviem, aký mám vybrať proste spot. Ja len teraz reálne pôjdem po Mateo a po loot a potom sa presuniem a budem kempiť. Dúfam, že teraz ma nikto nezabíja alebo že tu nikto nebude, lebo reálne nechcem už pozerať na tie záznamy, lebo je proste nuggets. A teraz nájdem tu asi najviac shit zbranie, aké môžeš nájsť, chápeš? To je proste moje šťastie. A ešte mojou ďalšou úlohou je prežiť a natežiť najviac Matea. Lebo mojou úlohou je sa dostať do endgameu. Aj keď som si všimol, že v posledných dvoch hrách nie je ani veľký endgame. Reálne ja som bol v 5. zóne a reálne typci tam ani nestávali. No stávali, ale len niektorí. Takže tak, no a prečo mám zase tú zónu tak ďaleko? Ja už proste neviem, čo s tým Fortniteom. Chápeš, teraz dostanem tú najhoršiu brokovnicu na svete. Chápeš to, čo pýtali za zbranie? Reálne ja dostávam najhoršiu zbranie na svete. Ja kvôli tejto shotgune som nevedel trafiť typka. No pozrite sa na to mieritko, reálne to mieritko je väčšie ako tvoja mamka. Ale nevadí, nebudem sa vyhovárať na shotgunu. Je to proste len hra, je to sraný turnaj a dúfam, že ho vyhrajem. No nevyhrajem, ale proste dúfam, že sa dostanem do top 2000. A to znamená, keď sa dostanem do top 2000, no tak vyhrajem ten nový skin. A je to zadarmo, takže shoutout. Ja teraz len dúfam, že nedostanem snipe, lebo keď ja dostanem snipe, ja už vypínam toto hru. Ľudia, ja vám tu nebudem akože natáčať proste celý záznam, proste celý turnaj. Natočím vám jednu alebo dve hej a maximálne potom vám ukážem proste môj výsledok na konci. No za tým streamom samozrejme. Ja len teraz dúfam, že nájdem nejaký big shield. A keď teraz nájdem malé minička, ja normálne to nedám. Nie, myslím v lokácii. Keď tu bude nejaký typek, hej, je tu typek. Počujem tu nejakú hudbu. No tak to je GG. Reálne tu je každý jeden typek proste tak, kde zakampený. A to má asi najviac na tom štve, lebo pôjdem do baráku a proste tam je typek a proste mi dá vypínačku do proste mi dá potom a proste mi dá vypínačku do hlavy. Chápeš, ja teraz nájdem malé šieldy. Emotional damn! Ja neviem, prečo som išiel tak blízko k tomu mikrofónu, chápeš? Ja normálne som uchyl na mikrofón, chápeš? Chápeš, to je taký zlozvyk, chápeš? Normálne, ja už nechápem. Typek, no to si obíš, špi. To si obíš. Teraz, prosím Marty, nerob panický atak. Prosím, nerob. A že neviem editovať, to si napíšte, keď je proste do svojho denníčka. No, dobre, ja neviem stavať. Dobre. Som tu. Dobre. Ľudia, budeme sa robiť, že toto sa nestalo, hej? Máme 83 bodov a teraz dúfam, nech to vyhrajem. Ľudia, som sa rozhodol, že budeme fajtiť aj ľuďoch, lebo nechcem, aby bolo len video o tom, jak zdrhám, jak kempím a jak sa skrývam. Takže urobím dobrú vec a proste budem mať viacej bodov. Ale podmienka je také, že musím čakať do top 50, aby som mohol fajtiť. Ja len teraz dúfam, že nájdem nejakého spirita, chápeš? Lebo keď ja nenájdem takého spirita, no tak nebudem mať loot. Počkaj, tu už je dačo. Aj som si všimol, že v turnajoch ľudia nepadajú na tie enchanty. A to kvôli tomu, že tu je strašne málo Matea. Reálne z toho dostaneš možno len jednu zbraň a dačo.
Čo je akože strašne málo pre turnaj. Ty proste musíš mať vo Fortnite dobrý drop spot, čo akože ja nemám, takže ja budem používať radšej enchanty než nejakú sračku. Lebo toto je akože len môj prvý turnaj a mám 92 bodov, čo je akože hodne nice. Na to, že to ja hrajem prvýkrát, no tak akože za mňa v pohode. Pôjdem radšej teraz do zóny, aby potom som nemusel. Lebo potom pôjdu už typci zo zóny a budú sa o mňa biť, reálne. Keď ja stretnem nejakého typka zase, ja už to nedám. Len musím prejsť top 50. No musí byť už top 40, lebo chcem mať nejaké bodíky. Minimálne to musí byť 4 body, lebo chcem mať presne 100 bodov. A potom v lobičku vám poviem, koľko som dostal za celý turnaj proste bodov. Takže tak no. Teraz si natešíme nejaké mato, aby sme mali. A teraz dúfam, že ma akože nikto netrafí. Typek, je tam typek. Videl som tam typka. A mám ísť po ňom? A radšej nebojím po ňom. Radšej drbem na to. Utekaj! Chápeš, tými rukavicami nemôžeš utekať, chápeš? No tak to je normálne Fortnite prepadol. No vždy rukavice mali rýchly sprint, ale tieto rukavice to nemajú. No neviem, či každá proste rukavica mala taký rýchly sprint, ale akože u mňa hej. Ja nikdy som nestretol rukavicu, ktorá nemala rýchly sprint. Ľudia, prepáčte, že tak hovorím potichu, ale už je noc, hej, ja nechcem boudiť sousedy a nechcem, aby som počúval ráno, že moje vyvieskávam sa tu jak postihnutý. Ľudia, keď sa už masketmi dosnú, tak si ideme nájsť nejaký loot. Reálne tu je všetko prázdne. Ľudia, keď teraz to takto bude kempiť a ma zabije, ja normálne ja to nedám. Ja to psychicky nedám. Počkej, kde sú? Tak kde tam sa bijú? Ľudia, tak kde tam sa bijú tí typci, ale radšej budem tu sa držať. Radšej si takto pripravím rukavice, aby som sa rýchle mohol brániť. Pripravím si nejaké mateo, lebo určite tu nejaký typek príde, ale na 100% tu takto príde, lebo moje šťastie je na hovno. Lebo proste moje šťastie je na hovno. Tak ja to mám všetko... Reálne už Fortnite... Normálne Fortnite inflácia. Typek ide tu. No, proste Fortnite logic. Dobre, ja mu proste nedám ani jeden hit, proste, chápeš? Vždycky ja skončím top 50-ky, chápeš, jebeti? Ja keď som nenatáčal hry, ja som vždycky skončil top 20-ke, reálne. Ale ja vždycky, keď to natáčal, skončím top, kámo, 60-ke, 70-ke. To je proste strašne shit tento turnaj. No sorry, že nadávam, ale reálne. Tam sú takí typci, keby ja som mal proste gold a proste tam tí Unreal. Neviem. Ja skúsim napísať aj... Neviem, ja mám taký nápad, keby ja som bol Epic Games a mal by som na starost tieto turnaje, a tak by som určite dačo zariadil také, že napríklad gold hráči budú hrať so Platinum a vyššími. Ale nebude to určite Unreal alebo typci, ktorí normálne, oni hrajú normálne FNCS, ale ja keby som len na starosť Fortnite komunitu, ja keby som mal na starosť Fortnite cash cupy a turnaje, no tak by som určite dal dačo také, že gold ranky budú hrať so s gold rankami a proste Unreal z Unreal. A keď Unreal, no tak s Unrealom, chápeš? Lebo to je proste také neférové, chápeš? Akože ja chápem, že sa musíš pripravať na Fortnite turnaj, ale akože Fortnite by mohol také zrobiť také for fun proste cash cupy. No myslím turnaje, hej? Že napríklad cash cupy by hrali Unreal hráči a tieto o skin by hrali aj gold, ale for fun napríklad o skin by hrali aj gold, ale aj Unrealáci. Ale by to bolo proste rozdelené.